Dnešný dátum je výnimočný, pretože sa nezmazateľne zapísal do histórie dejín Bratislavy. Práve dnes uplynulo 77 rokov od chvíle, kedy v hlavnom meste Slovenskej republiky zavládol mier. V štúdiu vítam docenta Jozefa Bystrického z Vojenského historického ústavu, s ktorým sa o oslobodení Bratislavy porozprávame. Dobrý deň. Ako to vyzeralo teda pred tými 77 rokmi na území nášho mesta? Tak začneme trošku v skoršom období, pretože treba pripomenúť, že už v decembri 1944 bola Bratislava vyhlásená za pevnosť, vyhlásená teda nemeckým velením, a v podstate od tej doby sa pripravovala na obranu. Čiže boli tu vybudované systémy jednotlivých pásiem obrany, počínajúc od Karpát až po Dunaj v oblúku okolo mesta. No a zároveň prebiehali prípravné práce, pokiaľ išlo o budovanie aj vnútorného systému obrany v meste. To bolo výstavba rôznych opevnených objektov pre prekrytie komunikácií v meste a podobne. Zaujímavosťou je aj to, že potom v marci, po oslobodení vlastne Budapešti, keď skončilo obklúčenie Budapešti, to bolo 13. februára 1945, tak sa stretli zástupcovia Slovenskej národnej rady s velením 2. ukrajinského frontu, ktorý mal potom viesť tú bojovú činnosť na území Slovenska. A vtedy maršala Malinovského požiadali, že ak sa bude viesť bojová činnosť o Bratislavu, aby Bratislava bola ušetrená takých hrôz a ničivostí, ako to prebiehalo v obklúčenej Budapešti. Lenže by som hneď pripomenul, že samotná Budapešť bola obklúčená v podstate viac než 100 dní. A viedli sa tam ťažké boje proti pomerne silnému protivníkovi. Udáva sa, že tam bolo 80 až 100 tisíc nemeckých a maďarských vojakov. To bol zásadný rozdiel potom od Bratislavy, kde boje prebiehali len počas 2 dní. A v meste a okolí sa bránili len zvyšky vlastne nemeckých a maďarských divízií. No, samotná Bratislava, keď sa pripravovala Keď vám do toho len vstúpim, ako teda, vraveli ste, čo všetko sa pripravovalo, ale ako to vyzeralo, bola dobre pripravená? No, Bratislava, lebo ten čas teda ste tiež spomenuli. Aký Bratislava bola dobre pripravená, už som spomínal, že boli vlastne vybudované 3 pásma obrany pred samotnou Bratislavou. To posledné bolo na okraji mesta. Áno, keď to porovnáme s inými, myslím, týmito mestami, že či to bolo dostatočné podľa vás? Tak dostatočné z hľadiska vedenia obrany bolo, pretože sa obrana opierala jednak o Dunaj a potom o vlastne hrebenie Malých Karpát. A na druhej strane predsa len Bratislava nebola také veľké mesto, ako bola napríklad Budapešť, alebo ako bola Varšava alebo Krakov. Takže na dané pomery, na šírku toho pásma vedenia bojovej činnosti bola dobre pripravená. Otázne však bolo, nakoľko boli nemecké vojska potom odolné pri samotnom vedení bojovej činnosti. Samotná Bratislava v podstate začala pociťovať ten príchod frontu už koncom marca, kedy začali tu zaznievať už vlastne ozveny delostreleckej palby z frontu 2. ukrajinského frontu. Tu by som sa pozastavil nad tým, že čo vlastne predstavoval ten 2. ukrajinský front. Totiž 2. ukrajinský front po skončení bojov na rieke Hron prešiel do útoku v rámci Bratislavsko-Brňanskej operácie, to bolo 25. marca. V jeho zostave v tom čase bolo takmer 500 000 vojakov. To bolo teda obrovské zoskupenie vojsk. Z toho bolo tam zaradených, okrem sovietských vojsk, boli tam zaradené 2 rumunské armády v zostave asi 87 tisíc mužov. Z toho veľkého zoskupenia potom priamo do Bratislavsko-Brňanskej operácie na fronte sa zapojilo okolo tých 420 tisíc. Na druhej strane sa tu bránili potom nemecké a maďarské vojska. Bratislava sa pripravovala na obranu už aj tým, že boli urobené vlastne prípravné práce z hľadiska nemeckých vojsk koncom marca, kedy sa mesto vlastne prispôsobovalo vedeniu bojovej činnosti, to znamená, budovali sa tie oporné boje na dôležitých komunikáciách, pripravovalo sa podminovanie dôležitých objektov v Bratislave, to znamená tovarenské objekty, také dôležité objekty, ako bol napríklad rozhlas alebo hlavná pošta. S tým, že vlastne podľa postupu frontu sa Bratislava rozdeľovala na jednotlivé štvorce, kvadráty, ktoré mali byť odpalované, tie minové proste zátarasy a deštrukcie budov, podľa toho, jak bude v meste postupovať front. Okrem toho, už na začiatku apríla, prvých dňov bola v Bratislave vlastne vyhlásená situácia, ktorá znamenala, že bolo obmedzenie vychádzania od 20. hodiny večernej do rána 6. hodiny. Z Bratislavy boli
odvážané do Rakúska zariadenia továrni bratislavských. Napríklad z dynamitky sa odvážalo strojné zariadenie, laboratória. Z bratislavského prístavu boli odvezené lode smerom hore do Rakúska. Medzi nimi aj bývalý monitor, pancierová loď československej dunajskej flotily Masaryk. No a prebiehali potom ďalšie prípravné práce v rámci nemeckého velenia v meste. Ako napríklad, keď do toho vstupím, vyzerala tá kontrola, čo sa pohybu týka, keď si to môžeme napríklad do dnešnej doby preniesť, tiež keď bol COVID, boli obmedzené nejaké teda pohybové možnosti obyvateľstva, ako to vyzeralo, vtedy kontrolovali to hliadky na uliciach, ako to vyzeralo? No tým, že som to nezažil, tak presne ťažko opísať, ale ten princíp bol v podstate jednoduchý, pretože až do toho 1. respektíve 2. apríla sa v meste pracovalo. Až 2. apríla sa vypla elektrika, plyn, systém vodovodný proste v meste, takže zrušila sa osobná doprava 2. Tak ten pohyb v meste už vlastne toho 2. bol totálne ako obmedzený. S tým ale samozrejme, že v noci od tej 8, ak bol nariadený zákaz vychádzania, tak ľudia boli buď v ukrytoch večer a cez noc, alebo teraz nachádzali sa doma. Kontrola, mesto bolo pod kontrolou nemeckých vojsk, takže nejaký veľký pohyb obyvateľstva nebol žiadno prípadne možný. Naviac už 31. marca, keď bol z Bratislavy okrem iného doslaný do Mauthausenu posledný transport väzňov, tak toho 31. bol zároveň vyhlásené rozhlasom, že obyvateľstvo Bratislavy sa má evakuovať mimo mesto, čo využili alebo teda urobili najmä nemeckí obyvateľia. Mm-hmm. Už som spomínal teda, že toho 2. nefungovala už mestská doprava, takže ten pohyb bol takmer nulový. Mm-hmm. Toto je všetko teda tá príprava, o ktorej sme sa rozprávali? To je tá príprava, pretože áno, tom 2. teda apríla začínajú samotné bojové oslobodenie Bratislavy. S tým, že oslobodenie Bratislavy bola potom záležitosť len časti toho 2. ukrajinského frontu, konkrétne 7. gardovej armády. A v jej rámci okrem sovietských vojsk bola zaradená len malá časť rumunských vojsk, konkrétne jeden tankový pluk, ktorý napríklad v deň, kedy zasiahol pri oslobodaní Bratislavy, to bolo 4. apríla, tak mal dohromady asi tých 11 bojaschopných tankov. Čiže po tých predchádzajúcich stratách to nebola nejaká veľká sila. Samotná 7. gardová armáda 1. apríla, keď pristupovala k bojom, o oslobodenie Bratislavy mala zostáva asi 58 tisíc mužov, čiže značný počet. Keď hovoríme presne ten ukrajinský front, neznamená to, že nás oslobodila Ukrajina? Ako by si ľudia možno mohli myslieť? To sa často vyskytuje v rôznych rozhovoroch, že ľudia si myslia, že keď to je 4. ukrajinský front, že to bol front, ktorý bol postavený z hľadiska ľudskej sily z Ukrajincov, čo nie je pravda, pretože ukrajinský front ten vznikol v 43. roku po bitke pri Kursku z pôvodného stepného frontu. Čiže došlo len k premenovaniu. Tie fronty existovali od začiatku vlastne veľké vlastenecké vojny a menili sa postupne ich názvy. Celkové vznikli 4 ukrajinské fronty v tom lete 1943 a ich pomenovanie nebolo z hľadiska zloženia národnostného, etnického, ale z hľadiska priestoru pôsobenia. Mm-hmm. Čiže oni pôsobili na fronte na území Ukrajiny a potom išli teda na územie východoeurópskych krajín. V tej istej dobe vznikli napríklad pobaltský front, pretože pôsobil v Pobalti, 3 bieloruské fronty, pretože pôsobili na území Bieloruska, potom na území Polska. A na dokreslenie toho, že teda to nebolo vojsko, ktoré by sa skladalo väčšinou, alebo teda len z Ukrajincov, treba povedať, že 1. januáru 1945 napríklad celá Červená armáda, sovietská armáda mala z hľadiska národnostného zloženia viac než 62% Rusov, okolo 20% a nejaké desatiny percenta Ukrajincov a 4,5% Bielorusov, zvyšok boli tie ostatné národnosti a národy Sovietskeho zväzu. A podobne to vypadalo aj na frontoch s menšími odchýlkami. Čiže v žiadnom prípade nemôžeme hovoriť, že ukrajinský front bol ukrajinský vzhľadom na obyvateľstvo. Všade prevažovali samozrejme tie ruské proste jednotky z hľadiska etnického zloženia. To bolo tých 60% celkových počtov armády. A ako to vyzeralo teda v tých uliciach mesta, už keď teda došlo k tomu oslobodeniu? Začal by som trošku skôr, pretože samotné boje, už som spomínal, že začali to 2.
apríla s tým, že do večera 2. apríla v podstate sa došlo k oslobodeniu Račet. Sovietské vojska postúpili do priestoru Dynamitky, obsadili alebo oslobodili Prievoz, Pálenisko. Potom toho 4. ráno, to je to samotné mesto. Prvá mestská časť bola oslobodená Rača, keď môžeme, keď som zachytila? Dnešná Vajnory. Dnešná Vajnory. Dnešná Vajnory. To boli vtedy obce, ktoré boli mimo, mimo mesto. To, čo sa týka samotného boja v meste, je zaujímavé predovšetkým tým, že pri bojoch v meste, v uliciach, nedochádzalo k hromadnému použitiu napríklad delostredstva, čiže pokrytie mestských štvrtí delostredskou palbou alebo silnejším bombardovaním, pretože z toho večera 2. apríla, pardon, 3. apríla do rána 4. apríla boli v jednotkách vytvorené tzv. Úderné skupiny, ktoré mali viesť boj potom samotných uliciach. To boli skupiny, ktoré boli vytvorené z menšieho počtu vojakov. Mali pridelené sprievodné dielo, napríklad 45-mm kanón, alebo samohybné dielostredstvo, alebo jeden tank. Čiže pôsobili priamo v uliciach a ničili palbou konkrétne ciele. Nedochádzalo k ničeniu, plošne ničeniu napríklad budov. No a samozrejme, dôležitú úlohu potom tam zohrávalo aj priebehu toho 4. apríla to, že do Bratislavy, do priestoru bojov v Bratislave zasiahla Dunajská vojnová flotila. Tam dve brigády tejto flotily delových člnov pôsobili palbou jednak na stranu Petržalky 4. apríla ráno a jednak do priestoru Prievozu, Mlynice a na okraje mesta. Takže i oni prispeli k oslobodeniu mesta ako takého. Najťažšie boje toho 4. apríla prebiehali vlastne tam, kde išli tie hlavné komunikácie k smerom k centru. Keď to zoberieme, tak to bolo od Račianska cesta do mesta, Trnavská, Vajnorská a Prievozská. Do obeda z toho 4. apríla sa vlastne sovietské vojska prebovali do centra mesta, starého teda mesta, a v obede sa sústredili na dobitie tých posledných odporov nemeckých vojsk, ktoré boli sústredené v priestore hradu. Hrad samotný sa podarilo oslobodiť, alebo teda obsadiť o 16. hodine až po obede. O 16. hodine po obede, a potom sovietské vojska pokračovali teda postupom pozdĺž Dunaja smerom akoby na Dubravku a Karlovú Ves. Čo bolo oslobodené možno posledná, alebo taká posledná bodka v tomto dni? O 16. bol hrad, ste hovorili? Áno. No v samotnom meste práve došlo k oslobodeniu Karlovej Vsi a vojska Červenej armády sa dostali pred Dubravku. Tá bola oslobodená na ďalší deň, toho 5. Až 5. Uh-huh. Áno, ale ten 5. apríl zaujímavý aj tým, že vlastne až 5. apríla bola oslobodená Petržalka, ktorá je súčasťou mesta vtedy, ale patrila do nemeckej zóny s tým, že hranica prebiehala vlastne stredom Dunaja. Takže tá bola oslobodená o deň neskôr. Bola to ako posledná mestská časť oslobodená? No dnešná nie, ale pretože dnešná, keď ešte, to na dnešok ešte potom 5. bola napríklad Dubravka. Ešte stále Dubravka. A aké ešte možno na záver, aké zbranie sa používali, akým sa bolo, spomenuli ste tanky, nejaké kanóny, bolo niečo také možno, čo chýbalo Slovensku oproti iným štátom výrazne? No, takto by som to necharakterizoval, čo chýbalo Slovensku, pretože tu slovenské vojska v podstate okrem malé jednotky Hlinkovej gardy, tak tu nebojovali, ale bojovali tu, ako som spomínal, ten rumunský tankový pluk, ten mal v podstate ľahké tanky rumunskej výroby. V tomto prípade, hovorím, to bolo zhruba tých 11 kusov. Zo sovietskej strany tam boli predovšetkým tanky T-34, to je ten najslavnejší tank z obdobia druhej svetovej vojny, pokiaľ ide o východný front. A potom mali samohybné delostredstvo 76 mm a 85 mm boli samochodky. Letectvo sa použilo väčšinou, bitevné letectvo bombardovacie vlastne len na cesty, ktoré potom ústupové nemecký vojsk, ktoré viedli na Moravu v rámci blokovania. No, samotné boje boli ovplyvnené okrem toho, čo som spomínal, a komplikované pre Dunajskú flotilu aj tým, že Nemci v noci z 2. na 3. apríla vyhodili do vzduchu most, alebo zničili teda most do Petržalky. Takže potom vlastne tu bola aj prekážka aj pre tie lode, ktoré boli blokované do určitej miery práve tým spadnutým mostom. Tá história toho mostu je zaujímavá tým, že dočasne ho nahradil pontónový most, ktorý sa začal budovať toho 5. apríla, a samotný most bol vlastne sovietským vojskom opravený do jary 1946, kedy bol znovu uvedený
do prevádzky. Uh-huh. Možno na záver len tak stručnosť, lebo nemáme čas, ono by sa to dalo obširnejšie povedať, že ako to vyzeralo potom už, ako sa nastavil nejaký ten poriadok a teda keď už tá Bratislava bola oslobodená. No tým, že Bratislava nebola tak poškodená ako iné veľké mesta, tak vlastne tá obnova života išla pomerne rýchlo. Uh-huh. Napríklad už 6. apríla sa piekol chlieb, čerstvý chlieb sa dostal do obchodov. Tak rýchlo? Tak rýchlo. 9. tým, že obnovila sa vlastne prevádzka, pokiaľ išlo o plyn, elektriku, vodu. V podstate to, vlastne, čo sa zastavilo, hneď sa len otvorilo. Tak sa to znovu zaviedlo do poriadku a rozbehla sa napríklad táto výroba. Zaujímavosťou napríklad je to, že už 9. apríla sa premietalo v kine Tatra a v podstate do konca apríla sa rozbehla výroba bratislavských závodov. Čiže išlo to veľmi rýchlo. A tu by som spomenul, že na rozdiel od vlády, ktorá emigrovala, alebo teda išla do emigrácie na konci marca, tak v meste zostalo pôvodné vedenie. Uh-huh. Čiže na čele s mešťanstvom Ravasom. A ono riadilo vlastne celé potom tie prípravy na jednak prežitie tej situácie, ktorá súvisela priamo s oslobodzovaním a potom s obnovením života. A 6. apríla potom právomoci pri riadení toho mesta a obnove prevzal Ústredný národný výbor. Ten viedli dvaja v podstate známi predstavitelia, to bol Karol Koch, doktor Koch a na druhej strane Jan Poničan. Čiže tieto orgány potom riadili celú tú obnovu života. Ale hovorím, ona išla rýchlo vzhľadom na to, že neboli tu až tak devastované mestské časti, ako to bolo v iných veľkých prípadoch. Je úžasné vás počúvať. Tie poznatky, ktorými disponujete, vám ďakujem, že ste sa o ne s nami podelili a prajem vám všetko dobré. A ja ďakujem za pozvanie a dovidenia. Dnes sme si pripomenuli dramatické chvíle oslobodenia nášho hlavného mesta s vojenským historikom Jozefom Bystrickým.